2. májová nedeľa už tradične patrí všetkým mamám. Deň matiek sa na Slovensku začal oslavovať po roku 1989. Poďakovať a vzdať úctu svojim mamám sa rozhodli aj detičky v Vienkovciach. Kultúrny dom sa v sviatočné popoludne zaplnil nielen mamičkami. Práve im bolo venované vystúpenie detí z materskej škôlky. Príhovor a ďakovné slová starostu vystriedalo recitovanie a spev malých škôlkarov. Po ňom svojim mamičkám darovali vlastnoručne vyrobené srdiečka a každú potešili voňavým kvetom. Svoje želania k Dňu matiek na kameru pripojili aj prítomní páni. Dnešný deň je ako život. Dnešné počasie sa s nami tak zahralo, že už bolo aj slniečko, boli aj mraky, aj popršalo. Chcem mamičkám zaželať, pretože v živote to takto chodí, že sú aj dni slnečné, aj dni, kedy príde nejaký obláčik, ale aby tých obláčikov a tých mráčikov bolo čo najmenej. A keď aj príde nejaká búrka, aby rýchlo prešla, opäť vyšlo slniečko. No a samozrejme zdravie, šťastie a pokoj v ich rodinách. Ja by som zaželal hlavne veľa lásky, šťastia, rodinnej pohody a veľa úsmevu pre celú rodinu. Nech si ho užívajú dnešný deň. Je to ich deň, tak nech si ho užívajú. S príjemnením popoludnia bola aj dvojitá dávka folklóru v podobe vystúpenia zemplínskych heligonkárov, či nemenej atraktívnej súťaže, ktoré preverili šikovnosť a spoluprácu celej rodiny. Netradičnou tradíciou oslav Dňa matiek v Vienkovciach je aj futbalový zápas mamičiek proti deťom. Ten sa teší nielen veľkej obľube, ale z roka na rok aj profesionálnejším športovým výkonom nežného pohlavia. Tak ja pôsobím na tejto škôlke už 10 rokov a 10 rokov táto tradícia pretrváva. Takže 10 rokov hráme futbal mamičkovský, mamičky proti detičkám a super, vidíte, že sme sa super zabavili. A neviem síce, kto vyhráva, ale asi všetci. Bol nejaký špeciálny tréning pred týmto zápasom? Tak špeciálny tréning samozrejme je stále, no ale tak o tom pomlčíme. Mamičky svoje ratolesti na ihrisku naozaj nešetrili, čoho dôkazom bol aj po zápase vyrovnaný stav 2-2. O výsledku rozhodli až rozstrelové kopy. Šťastie tento rok prialo viac mamičkám, čo im v deň ich sviatku nikto nezazlieval. Po odohranom zápase bolo treba doplniť sily, o čo sa postarala spoločná opekačka. A že ratolestiam chutilo, sme sa presvedčili na vlastné oči. Deň matiek v Vienkovciach aj napriek prvotným náznakom pochmúrneho počasia dopadol podľa predstav a my sa už teraz tešíme na jeho pokračovanie znova o rok. Byť mamou je to najkrajšie povolanie v živote každej ženy. Poďakovanie za ich lásku a starostlivosť im patrí nielen jednu májovú nedeľu, ale každý deň a počas celého roka. Ďakujeme, mama! Z Vienkoviec, Lenka Ondilová.